Keď som prednedávnom riešila nový nábytok, objavila som miesto, kde som našla všetko podľa svojho vkusu. Volá sa Light Park, je to obchodný dom s dizajnovým nábytkom a doplnkami pre náročných zákazníkov a medzi tých najznámejších patrí česká spevácka diva Lucie Bílá. Podobne ako ja, sa do tohto miesta zaľúbila na prvý pohľad. Keďže v Bratislave chýbal obchodný dom s takýmto dizajnovým nábytkom a doplnkami pre náročnejších zákazníkov, tak sa spoločnosť Arka Capital Slovakia rozhodla investovať do niečoho zaujímavého a netradičného. Exteriér budovy je zaujímavý čistými jednoduchými líniami a presklená fasáda v kombinácii s drevom a hliníkom dodáva tejto budove dizajnový look. Interiér budovy je zaujímavý svojou farebnosťou, štýlovým schodiskom a otvoreným atriom. V 15 showroomoch nájdete známe značky ako Elmina, Carré, Boconcept, Modant alebo mnohé ďalšie. Okrem špičkových obchodov tu môžete navštíviť aj pravú taliansku reštauráciu Ristorante Italiano da Cono. Light Park je určený pre tých, ktorí si chcú komplexne zariadiť svoj byt alebo dom, alebo hľadajú nejaké originálne darčeky alebo doplnky do svojho bytu. Na svoje si prídu bežní zákazníci, ale aj interiéroví architekti, ktorí tu môžu nájsť originálne bytové doplnky a dizajnové kúsky. Podle mě asi takhle se nějak cítila Alenka v říži divů v tom světě. Když já jsem teďko přišla do Light Parku, tak jsem začala pobíhat a mrzí mě, že mám večer koncert, protože si umím představit, že tady běhám hodiny. Je tady tolik neuvěřitelných věcí, nádherných nápadů, až mě mrzí, že nemám trošku větší dům, jestli bych neměla ještě postavit jeden, protože si umím představit, že bych to celé, to svoje království zařídila právě tady odtud. Věcmi, doplňky, nábytkem, krásnýma postýlkama, polštářkama. A je to svět, který je neuvěřitelný. Jako mě, jako člověka dospělého oslovil, ale to prostředí oslovilo i to dítě ve mně, hravý, který chce zkoumat, který má rádo nový a nový věci. Já jsem okouzlená a doporučuji každému, ať sem přijde. Light Park, obchodný dom s nábytkom a doplnkami, nájdete v širšom centre Bratislavy na Račianskej ulici, oproti vlakovej stanici Vinohrady v časti známej ako Gaštanový hájik. Je tu vynikajúca dopravná dostupnosť s možnosťou parkovania v súteréne. Tešíme sa na vašu návštevu.